Nezabudni like, koment a odber kanála MinoPC Notebook Repairs. Tak hello chalani a dievčence, som tu opäť. Aktualizácie sa robia, teraz robím aktualizácie ovládačov, respektívne driver som pustil. Takže tu je ten počítač takto. Nakoniec som musel vymeniť grafickú kartu, lebo tam tá pravdepodobne nejde. Neotestovaná, takže tak dáko. Takže takto sa robí už tá i3, hej. Urobím ovládače, reštartuje sa a hotovo, čistá robota. Takto, hej. Takto cez mobil volám, teraz nahrávam. Takto tu mám takto, keď sa robí ďalší počítač, takto všetko tak zaplnené, kus tu mám. Takže i3, hej. Tu sa to robí. Za chvíľu to bude. Reštartuje. Dáme, pomôžeme troška zrýchliť reštart, nebudeme čakať sekundy. Takto. Sa to reštartuje pekne. Takže toto je videjko druhé, čo sme prekladali tú dosku. A tuto je tá inštalačka, hej, len ja som to lebo to by dlhšie trvalo, hej, proste ja stále ukazovať inštalačku, to nemá ako také. Dáme si. OK. Sme si to chceli pozrieť, správca zariadení. Takže ideme si pozrieť. Druhá generácia, je to asi trojky pravdepodobne. Takto. Stačí to pošte. Stačí to ako dotyčnej. Takto, hej. Celá 10 GHz, štvoriadrový i3. Tak, to by sme mali. Takže toto je z mobilu nahrávané. Tamto som grafickú kartu musel dať druhú, ako som spomínul. Takže počítač fakčí, trojka. Takže toto by bolo tiež z tohto videjka všetko. Ďakujem za zhliadnutie. Lajky. A nový môžete dať aj samozrejme odbery. A zdieľajte ma. Čaute. Nezabudni like, koment a odber kanála MinoPC Notebook Repairs.